Ak by ste mali po týchto slovách potrebu si niečo zakričať, ja kľudne chvíľu počkám. Dobre, nie, nevadí. Bolo pizza! Raz sa naučí! Bolo pizza! Bolo pizza! Bolo pizza! Dobre, ďakujem, že ste ma v tom nenechali. O zdravotníctve sme hovorili aj pred 2 týždňami, ale hovoriť o zlyhaniach v systéme nášho zdravotníctva by sa dalo mesiace. Svoju osobnú skúsenosť nám teraz priblíži lekár a hudobník Robert Fabšo, ktorý na záver prejavu pridá aj svoju autorskú pieseň. Dobrý deň, moje meno je Robert Fabšo a som rodákom z Považskej Bystrice a pracujem ako lekár v slovenskom zdravotníctve a chcel by som vám porozprávať môj príbeh. Na štúdium na medicínu som sa hlásil na slovenské medicíny, ale aj do Brna. Na Slovensku ma privítali na prijímačkách staré učebne, rozpadajúce sa budovy, ale v Brne všetko pôsobilo viac sviežo. Stával sa tam veľký nový komplex budov, úplne nových oddelení a všetko pôsobilo moderne. Tak som sa rozhodol, ako aj ja, tak aj veľa iných Slovákov, pre štúdium medicíny v zahraničí, a to v Brne. V ročníku som mal dokonca viac slovenských spolužiakov ako českých. Tak veľmi mladí ľudia na Slovensku túžia po kvalitných školách, ktoré nám zahraničie ponúka a ktoré na Slovensku chýbajú. Po škole sme sa ale na Slovensko z triedy vrátili iba 2 z 20 slovenských spolužiakov. Ostatní Slováci zostali v Brne alebo išli pracovať viac na západ, hlavne do Nemecka. Ja som sa rozhodol, že sa vrátim na Slovensko, lebo sa chcem podieľať na zveľaďovaní tejto krajiny a tu sa mi páči. Tak som sa vrátil do mojej rodnej Považskej Bystrice. Tam ma ale privítala stará rozpadajúca sa nemocnica, kde sa na veľa miestach vyzerá to tak, ako keby sa tam 50 rokov nič nepohlo. Ale hlavný problém tej nemocnici není v tej budove, ktorá sa rozpadá, a tak to vyzerá aj na veľa iných nemocniciach po celom Slovensku, hlavne tých okresných, asi viete, o čom rozprávam. A hlavný problém je nedostatok zdravotníckych pracovníkov. Ja som bol neustále v kolobehu denných a nočných služieb a zo života mi v tom čase veľa nezostávalo. Postupne som začal mať problémy so spaním a s chronickou únavou a toto som pociťoval skoro na všetkých mojich kolegoch, aj na celej nemocnici, v ktorej bola takáto zlá energia. Po namáhavom 6-ročnom štúdiu ma čakala chronická únava, kvanta pacientov a v porovnaní so zahraničím nízky plat. A z druhej strany tohto príbehu je pacient. Zoberme si napríklad našich starých rodičov alebo mojich, ktorí sa mi sťažujú, že na vyšetrenie musia ísť ráno o 6 alebo pred 6, aby si zobrali časenku, aby sa vôbec v ten deň dostali k doktorovi, lebo je tak veľa starých ľudí. Všade okolo je nervozita a to asi všetci dobre poznáme. Bohužiaľ, v tomto systéme neexistujú žiadni víťazi, sú tu iba sami porazení. Ako zdravotníckí pracovníci, tak aj pacienti, naši starí rodičia napríklad. A na druhej strane tu máme vládu, pre ktorú zdravotníctvo a školstvo je na poslednom mieste. Ako oni sami hovoria, zdravotníctvo a školstvo to nie je ich téma. Ale máme tu vládu, ktorá je dobrá v niektorých veciach. Napríklad v polarizovaní spoločnosti, v šírení klamstiev a polopravd, v šírení nenávistí, výletmi do Ruska
a čo je najhoršie, obmedzovaním našej slobody a demokracie. Jediné, čo nám zostáva v tejto ťažkej situácii, do ktorej sme sa dostali, je podľa mňa vytrvať, ukázať svoj nesúhlas aj s krokmi tejto vlády a ukázať svoj nesúhlas s krokmi tejto vlády na účasti na takýchto protestoch a samozrejme snažiť sa to zmeniť v najbližších voľbách a skúsiť poraziť Roberta Fica. A takisto rozprávať sa s našimi starými rodičmi. Ja som dneska prišiel do Banoviec nie náhodou, lebo tu máme večer koncert v živej s mojím zborom speváckým, ktorý sa volá Sila, a ja by som vám ešte chcel zahrať jednu moju autorskú pieseň, ktorá sa volá Domov. Nepatrí ti druhých dom, ani ich záhrady. Nemôžeš len tak vstúpiť, kde ťa nevolali. Nemôžeš len tak vstúpiť, nebol si pozvaný. Nepatrí ti druhých dom, ani ich záhrady. Nemôžeš len tak vstúpiť, kde ťa nevolali. Nemôžeš len tak vstúpiť, nebol si pozvaný. Vidím tváre tých, čo sa nevrátili domov. Nemohli zostarnúť, nemohli objať svojich blízkych. V ich odvahe nájdeš cenu. Cenu za našu slobodu. Cenu vykúpenú krvou. Nerob druhým, čo nechceš, aby robili tebe. Nerob druhým, čo nechceš, aby sa dialo tebe. Nerob druhým, čo nechceš, aby robili tebe. Nerob druhým, čo nechceš, aby sa dialo tebe. Nerob druhým, čo nechceš, aby robili tebe. Nerob druhým, čo nechceš, aby sa dialo tebe. Nerob druhým, čo nechceš, aby robili tebe. Nerob druhým, čo nechceš, aby sa dialo tebe.